20 Martin Kojíž a Andrej Siska, Ford Fiesta, Ford Team RS Slovakia. Je to trieda 6, o ktorej som pred chvíľočkou hovoril, že je dosť bohato nabitá. Andrej Siska štartuje v tejto triede dosť vysoko, takže bude musieť veľmi starostlivo strážiť svoju pozíciu. A Andrej, Martin, aká je taktika? Uvidíme, čo s nami urobí zajtra počasie, to bude asi najdôležitejšie a potom sa prispôsobíme. A ty by si čo preferoval? Asi by mohlo byť sucho, toho dažďa už bolo tento rok dosť. Ešte myslím, aj diváci to určite ocenia. Martin Kojíž, Andrej Siska, skúsená dvojica, Ford Fiesta, Ford Team RS Slovakia, štartové číslo 20. Aby tých Martinov nebolo dosť.
Pšíneckého kopca, čo nemáte tak veľmi ďaleko. Takže pozývame aj do Pšínej na kopec, tam sa určite stretnete a my ideme ďalej, pretože prichádza Martin Kojiš, Andrej Siska, Ford Team RS Slovakia na Forde Fiesta. Štartové číslo 20, Ford Team RS Slovakia, Martin Kojiš, Andrej Siska. Nebol tam nakoniec až taký veľký rozdiel, dokonca ja by som prísal, že som chvíľočku videl chlapcov aj v čele hodnotenia. Vzájomná gratulácia, pochvála a určite aspoň dve vety hodnotenia Martina Kojiša, ktorý začal veľmi dobre, alebo teda chvíľočku to vyzeralo, že by to mohlo byť aj na víťazstvo v triede, ako si to videl ty. Bolo to fajn, tie rýchlosti sa nám celkom páčili. Akurát tá chvalová je dosť náročná, na horizontke je dosť rozbitá. Tam sme proste na to asi teraz ešte nemali. Zatiaľ, priznávaš to džentlmensky, takže na budúce. Áno. Sľubujeme. Dobre, Martin Kojiš s Andrejom Siskom teda druhé miesto, aby som to uzavrel. Druhé miesto aj v triede vozidiel s poháňanou jednou nápravou. Pre vašu orientáciu a predstavu je to 13. miesto v absolútnom poradí.